Ahoj, volám sa Katarína Jurenková z Harmony Mama. Vedľa mňa sedí opäť Sonička. A toto je už naše prvé praktické video. A pripravili sme si pre teba takú krátku relaxáciu spojenú s vedomým dýchaním. My takúto relaxáciu používame na začiatku každej hodiny na to, aby sme sa trošku zvnútornili, aby sme sa naladili na svoje telo a aby sme sa trošičku spomalili. Takže nájdi si pohodlnú polohu. Zavri oči. Nalaď sa na svoje telo. Navnímaj si ho. Môžeš sa trošku pohýbať, pomrviť, precíť chrbticu, ramena, šiju. A potom sa opäť stíš. Ukotví obe sedacie kosti pevne do zeme. Povol napätie v ramenách. Dlane nechaj voľne položené na kolenách, prípadne ich polož na brúško k bábätku. A začni si všímať vzduch okolo tvojho nosa. Jeho jemný prúd pri nádychu. Aj pri výdychu. Možno si všimla, že vzduch, ktorý vdychuješ, je o niečo chladnejší ako ten, ktorý vydychuješ. Nádych. A výdych. Vo svojom vlastnom tempe, tak ako ti to je príjemné. Dovol si to len tak byť a dýchať. Môže sa ti zdať, že sa všetko okolo teba spomaluje. Aj ty sama si trošku pomalšia. Tvoje pohyby, tvoj dých, tvoje myšlienky. Všimni si, ako sa ti vzduch pri nádychu dostáva do nosa. Potom ide nižšie do plúc, ktoré sa rozpínajú. Rebra idú ďalej od seba. Až sa dostane nižšie do brúška k bábätku. S výdychom ide pupok naspäť ku chrbtici. Rebra opäť k sebe. Tvoj hrudník klesá. Potom sa vzduch dostáva cez ústa von. Nádych. A výdych. Zhlboka.
Pomaly. Pokojne. Keď sa ti podarilo dostať sa do svojho stredu, môžeš otvoriť oči. Ďakujeme.